You bring a beginning. You spark a heart that's gone to lie. And you jump the spine. I have waited for you. I have waited so long. Blikajúce svetlo, zadýchanie sa, ale aj nekonečná radosť môžu byť spúšťačmi epileptických záchvatov. Oblečte si dnes niečo fialové a ukážte tak deťom s epilepsiou, že na ne myslíte.